trhy. Na prvú šupu mi tu príde ako famózne miesto na fotenie, ale potom po hodine strávenej tu zistím, že vlastne nemám ani jeden zaujímavý záber, že to je také všetko generické, také I don't know. Technicky vzaté je tu proste akože až toľko zaujímavého tu nie je, ale akože dobrý fotograf sa tu určite vyblázni. A je to skôr o tom, že čo dokážem vidieť ja. A nakoľko sa odvážim, lebo je to také no. K ľuďom celkovo mám vzťah taký, že sa snažím proste ich nepostovať. Neboj, budeš papať. Keď si zoberiem svoj profil na Instagrame, ten Chaotic Antwerp, jednoducho tam extra veľmi ľudí, hlavne zábery tvári nemám, lebo sa snažím akože rešpektovať ich nejakú... snažím sa ich proste rešpektovať a nepostovať ich. Storky sú troška iná story, lebo Reelska, tam trošku spolieham na to, že to je proste fakt, že okamih, ktorý tomu človek venuje. Tak ma to nejak netrápi, ale že posty, tak to vôbec sa nejak na to... Vôbec ich nedávam, respektíve vyhýbam sa tomu, aby som dával ľudí proste na posty. Na Instagram. A ak to budem rešiť tu na videu, lebo technicky vzaté, keď si zoberieš, tak tu vlastne akože bereš úplne široký záber. Čo je zaujímavé, tak sú takéto anomálie typu proste obrovský peso. Dobrý záber. Obrovský je, ty kokšo, to je akože masaker. Ale aj keď sa človek fotiť akože zaujímavé veci, tak asi sa nemôže úplne vyhýbať. Tomu, že cvakne. Proste ľudí do tváre a takto. A na druhú stranu akože neexistuje žiadny zákon na to, aby ti niekto mohol povedať, že hej, vystiu GDPR. Chápeš? Pretože automaticky ako vystúpime ako vystúpime vonku na ulicu, tak absolútne nemôžeme nikoho naháňať, že ty hajzel, fotil si ma. Vieš ako, proste... To by potom nikto nemohol vyťahnuť mobil na ulici a niečo odfotiť. Tu ako turista alebo celkovo akokoľvek. Takže... toľko k tým fotkám. Je to skôr podľa mňa o odvahe, o guráži. Troška o takej, že hrošej koži. Ale hlavne akože, keď máš dobrú povahu, akože osobnosť, že si extrovert, ukecaný. A vieš to ukecať, vieš sa proste na tých ľudí usmiať. Tak pohodička. Akože ľudia sú väčšinou fajn, akože nájdu sa nejakí takí buráni, ktorí proste ťa zničia, že si cvakol a boli oni v zábere, alebo niekedy ani si ich neodfotiť, že idú ťa zbiť. Stalo sa mi to, ako nie zbiť, ale hádať a pindať. Ale väčšinou, dokonca, a to je skôr pocitovo, mám pocit, že mnoho ľudí je takých, ktorí by boli akože celkom rádi, že im pravíš fotku, že proste si niekde stojíš na semafore a oproti vidíš babu alebo proste chalanov ľudí, ktorí na teba pozerajú taký napätý, že vybereš na nich tej fotek, nebereš, akože cítiš takúto interakciu, že majú záujem, aby si ich cvakol, čiže
Ak si extrovertný, ukecaný, milý človek, tak podľa mňa paráda. Tož ja som introvert jak svinia. Čiže... No... Ja to mám trošku náročnejšie, ale však ako... Na to sa nedá vyhovárať. A dá sa s tým pracovať. Jednoducho vieš dojsť do bodu, že proste nejaký ten výstup spravíš. Aj bez toho, aby si proste teraz... No čo chcem povedať je, že aj keď si introvert alebo nezhovorčivý človek utiahnutý, tak vieš proste spraviť hezký výstup. Chce to možno viac odvahy. Alebo viac práce vnútornej. Ale nedá sa vyhovárať, že ja som introvert, ja toto nebudem robiť. Ak sa chceš rozvíjať, tak hľadaš možnosti a nie výhovorky. A možno práve tvoj pohľad akože keď sa bojíš napríklad akože priamo interagovať s ľuďmi alebo máš to ako nepríjemné, ako napríklad ja, tak práve to vyhýbanie sa kvázi ťa občas nutí proste hľadať miesta, ktoré nie sú úplne bežné alebo zábery len preto, lebo sa práve bojíš proste interagovať a nutí ťa to proste vyhýbať sa. A tým pádom sa dostaneš do pozícií, do ktorých by sa iný človek nedostal, chápeš? Dúfam, že to dáva zmysel. OK. Typkovi držím palcom, nech je úplne svetoznámy a úspešný. Takže asi tak. Myslím, že pomaly to tu môžem zakončiť. Neviem, koľko už nahrávam, ale tak je to už nejaký čas.